Želáme vám krásny podvečer a vítame vás v 21. diele adventného kalendára. Máte už pripravené vianočné obládky? Bez nich by štedrá večera nebola štedrou večerou. Niekto si ich kupuje, niekto pečie a niekto si ich aj zdancuje. Tak ako najstaršie žiačky tanečného odboru, ktoré vám v dnešnom 21. okienku prinášajú krátke folklórne pásmo na skvostnú a monumentálnu hudbu Svetozára Stračinu z filmu Vianočné obládky z roku 1977, ktorý približuje staré tradície a obyčaje v období pred Vianocami. Thank you.